Slovensko za hranicami nereprezentujú len športovci, ale napríklad aj študenti. Jedným z nich je aj Michal Korbela. Gymnázium Janka Jesenského zastupoval na Svetovej olympiáde informatikov v Tajvane, odkiaľ priniesol cenný bronz. Tento úspech ocenilo aj ministerstvo školstva. Každý rok minister pozýva najlepších žiakov a tých ocení pamätným listom svätého Gorazda. Každý sa tam dostane za rôzne úspechy. Ja som sa tam dostal za zisk 2 bronzových medailí z medzinárodných súťaží. Jedna bola v Nemecku a druhá v Tajvane. O aké súťaže sa jedná? Jedná sa súťaže z informatiky, kde je potrebné vyriešiť dané úlohy za určitý počet bodov. Michal má za sebou aj úspechy u nás doma. Vyhral som niekoľko prvých miest v rámci celoslovenských súťaží, ako je Zenit, Palma alebo Profit. Ja si najviac vážim to z Tajvanu, lebo sa tam každý rok dostane najviac 4 ľudia a to je dosť ďaleko odtiaľto. Ocenenie pamätným listom svätého Gorazda nie je úspechom iba pre Michala, ale aj pre gymnázium Janka Jesenského. No, pocit je to veľmi dobrý, pretože ambíciou každej vzdelávacej inštitúcie je objaviť talent v žiakovi, rozvinúť ho. A ak ten žiak potom dosiahne nejaký úspech, ktorý prekračuje hranice nielen mesta, kraja, ale aj Slovenska, tak je to pocit úžasný. A to je to naše zadozučinenie. Pri Michalovi sa to podarilo. Akým spôsobom ste zistili, že je tento chlapec talentovaný? Michal to možno povedal, ale nám hovorí, že mal som dobrý vzťah k matematike, informatike a pani učiteľka Rosenbergová, ktorá ma tieto predmety učila, ma pošťuchla, aby som začal chodiť na súťaže. Potom to už išlo ako si samo. Samozrejme, že radil sa s pani kolegyňou, ale našiel si tu kamaráta, s ktorým konzultoval rôzne práce. Do súťaži chodili spolu a predbiehali sa, ktorý vyhrá. Takže to už potom bolo veľa práce na samom Michalovi. Michal sa po úspešnom ukončení štúdia na gymnáziu venuje informatike aj naďalej. Teraz študujem na Masarykovej univerzite v Brne. Je to blízke zahraničie, je to niečo iné ako Slovensko. Tak... A v čom je to iné? Tak hlavne sa tam hovorí inak ako po slovensky, čiže treba si trošku zvyknúť, ale je tam aj viacej financií ako na Slovensku a možnosť skúsiť zahraničie. Najbližšie som sa zapojil do vysokoškolskej súťaže, ktorá sa tento rok konala v Poľsku, ale uvidím, či sa tam dostaneme aj na budúci rok, lebo konkurencia je silná. Podľa slov riaditeľky bolo rozhodnutie Michala študovať na 8-ročnom gymnáziu veľmi správne. Z našej skúsenosti vyplýva, že veľmi veľa úspechov dosiahneme práve s tými 8-ročnými žiakmi. Jednak sú to deti zväčša šikovné a nadané, ale potom my máme dostatok času pracovať s nimi. Predsa len 8 rokov je dosť dlhá doba na to, aby sme ten objavený talent rozvinuli. Dnes to hodnotí rovnako aj Michal. Tak určite hlavne 8-ročné gymnázium ma k tomuto posunulo, lebo podľa mňa, keby som zostal na základnej škole, tak by som sa nedostal do tejto pozície. A je to vaša vášeň, taká životná, toto, čomu sa teraz venujete? Tak je to môj koníček, venujem sa tomu prakticky celý voľný čas a dúfam, že mi to ešte aj vydrží. Michalovi držíme palce a podobný odkaz má pre neho aj Elena Kacvinská. Že som na ňo pyšná, ale najmä, že mu želám závratnú, úžasnú kariéru, pretože si to zaslúži. Michal Korbela sa určite zapísal medzi nadaných študentov nášho gymnázia, ale objavujú sa aj nové talenty. Áno, tak ako som vravela, že Michal tu mal kamaráta Filipa Pokrývku, oni obidvaja spolu už odišli na vysoké školy, ale k tejto dvojici sa svojho času začal pridávať Lukáš Baláš, ktorý je tiež žiakom 8-ročného gymnázia. Je to nasledovník tejto dvojice, pretože Lukáš Baláš práve v tomto týždni obhájil prvenstvo v krajskej súťaži z programovania. Michalovi želáme, aby nadobudnuté vedomosti čo najlepšie zúročil aj vo svojom profesnom živote.